Prajeme si krásny deň. Máme 3. septembra, najkrajší deň nášho života. Milí moji, ešte nám tu stále trčí dážnik, ktorý sme neodložili zo včerajšieho vysielania. Chcem vám poďakovať za nádhernú energiu na včerajšom workshope, za vašu spoluprácu, za komunikáciu, vďaka ktorej tie workshopy môžeme robiť vám na mieru, uspôsobiť ten program, ktorý mám pripravený tomu, čo potrebujete. A naozaj pre nádhernú energiu si vždy na každom jednom prežitkovom workshope vytvoríme. Teším sa, že sa vám páčila meditácia uzemnenia, rituál ukotvenia sa vo svojej sile. A verím, že tie informácie, ktoré ste dostali odo mňa aj zo svojho vnútra, padnú na úžitok a pomôžu vám teraz v tom období panny. Dnes o 4. v noci nad ránom nám vrcholilo novolunie, takže je to ešte veľmi silné a všetky tie témy, o ktorých som hovorila, sa nám premietajú do života. Či chceme, či nechceme. Lúfa. Včera vás zaujala lúfa, tak som vám nachystala tu ďalšiu ukážku. Takže takto, no pozrite, takto vyzerá väčšia. Už keď je taká väčšia a rozkrojí sa, tak to vnútro vyzerá takto a je také mekšie. A je to ešte jedlé, ale už nie je taká chutná ako táto mladučka, ktorá je na dĺžku dlane, zhruba, teda takto. A aby ste mali predstavu o veľkosti. A rozkrojila som ju, aby ste videli. Takže takto vyzerá na reze. Je šťavnatá, skvelá, ako uhorka. Tak toto vyzerá. A je sladučka. Uhorka a cuketa. Medzi uhorkou a cuketou takú chuť má. A môže sa použiť rovnako ako uhorka. Pokiaľ je málo polievaná, tak môže byť horká rovnako ako uhorka. Takže to je na konzumné účely lúfa. A pokiaľ ju necháme dozrieť a tie veľké lúfy dobre uzrejú, tak potom ju vieme vysušiť a urobiť s nej tú handričku, ten vechtík. Viete. Ktorý používame na riady napríklad, alebo kľudne aj na umývanie tela. Toľko záhradnícke okienko. No a numerológia dnešného dňa. Z trojky sme dostali energiu komunikácie darom. Energiu umného narábania s myšlienkami a slovami. Kód dňa je 325. Dvojku máme v poslaní. Je to dvojka z 20-ky. A to je prebudenie. To je energia otvoreného srdca. Energia intuície. Aj energia prepojenia sa so zdrojom. A v kľúči máme 5. Energia voľnosti, slobody, prírody, vnútornej múdrosti. Preložené do praktickej reči. Dnes komunikuj slobodne, voľne, ale v pravde. Tá panna nás núti hovoriť pravdu. A keď ju nepovieme, alebo povieme len nejakú polopravdu, tak sa vám to veľmi rýchlo vráti. Špeciálne v tomto období. Takže komunikuj slobodne, voľne, s láskou a otvoreným srdcom to, čo si skutočne myslíš. A veľmi opatrne alebo umne narábaj s myšlienkami a slovami dnes, pretože dnes sa môže zhmotňovať na počkanie a koľko razy si človek pomyslí niečo a už je to zhmotnené a potom si povie, Pane Bože, som si neustražil tie myšlienky. Takže dnes sa veľmi rýchlo zhmotňuje, pozor na to. Na čo myslíš, čo rozprávaš? A je skvelý deň na odkomunikovanie práve vecí, ktoré si odkladala alebo potrebuješ odkomunikovať. Tak je skvelý deň na to, takže môžeš to využiť. Dnes ti to pôjde ľahko. Dnes to pôjde fajn.
pokiaľ ste nevideli naživo workshop No v panne, môžete si pozrieť zo záznamu, ten vám zostane už navždy k dispozícii a link na kde si zoberiete vstupenku, máte pod týmto videom alebo v profile tej sociálnej siete, na ktorú pozeráte. V mojom profile teda. Nádherný útorok vám prajem. Užívajme.